súťaží po tejto dvojici. Dáme všetko dokopy, pripravia sa veci na dekoráciu. Dekorovaných bude prvých 5 dvojíc, zvyšok z pušky v kancelárii pretekov, príprava parkouru, informácia predbežného charakteru o 12. hodine, štart prvej dvojice, partie stupňa ZL o 12.00, predbežný začiatok súťaže číslo 3. Posledná dvojica v parkové stupňa Z, ktoré bolo zároveň kritériom storočných koní. Patrik Čutka, Lavo Kintia, Banská Bystrica, Berezmi Treko bez trestných bodov, čas 59,43. Počkáme si na výsledky, budeme volať jasnú dekoráciu, poradí, ako sa umiestnili počas absolvovania svojich súťaží, budeme múdrejší o